Ahoj, dneska som si pre vás pripravil svet o ekológii. Chcem im poukázať na dôležitú situáciu, ktorá je momentálne na Zemi, ako je globálne oteplovanie a znečistenie životného prostredia. Môj hlavný problém je teda preľudnená planéta. Vedci dobytok vyprodukuje veľmi veľa metánu, čo je veľmi silný skleníkový plyn. Či už kvôli drevu, ktoré potrebujeme na papier a na výtok, alebo aj kvôli poľnohospodárskej pôde a miestu na výrobu. Produkujú listy, ktoré vlastne dýchame aj pre to, aj pre väčšinu životného prostredia. Továrne všetci potrebujeme, lebo z nich pochádza veľa produktov, ktoré sú súčasťou našich každodenných životov. Továrne vlastne produkujú veľa plastov a tiež týchto zlých skleníkových plynov, medzi ktoré patrí aj oxid uhličitý a iné. Ďalším problémom sú teda znečistené moria. Väčšinu odpadu, ktorý vyhodíme, skončí bohužiaľ v moriach a toto veru neprispieva životnému prostrediu. Taktiež morom neprispieva aj oteplená planéta a moria sú oveľa kyslejšie. Tým pádom sa zanikajú vlastne koralové útesy, ktoré síce netvoria veľa našich morí, ale že tam 25% všetkých morských živočíchov. Tu sú riešenia na problémy, najskôr sú individuálne. Na problém s hovädzím dobytkom je byť vegetariánom, alebo aspoň obmedziť toľko mesa v našej strave a rozhodne ju nevyhazovať. Problém s vyrobovaním masom je neplýtať papierom. Problém C, teda továrne, je nekupovať si veci, ktoré nevyužijeme, veci nevyhadzovať, ale darovať ich alebo predať a radšej si kúpiť niečo, čo viackrát využijem, ako jednorazové veci. Problém D je si nekupovať jednorazové veci opäť a neplýtvať jedlom v žiadnom prípade, lebo jedlo je zabalené v obaloch, ktoré skončia v moriach a radšej si kúpim vec, ktorá je vlastne recyklovateľná a nezabalená v obale. A globálne riešenie je, sa dá vyriešiť viacerými spôsobom, teda preľudnenie, ale podľa mňa sú iba dva také priateľné. Napríklad kolonizovať iné planéty a obmedziť počet detí na jedno dieťa na určité obdobie. Ja vám ďakujem za pozornosť a toto je všetko.